No jo. Vůbec se mě nechce hodnotit, chce se mě křičet. Fantastický, fakt. Jakub, ja si myslím, že dnes sme, a dúfam, že dnes sme videli naposledy teba tancovať Michaela Jacksona, pretože ty si tak dobrý tanečník, že máš ďaleko naviac, než napodobňovať a hrať sa v kategórii, ktorá patrí pre ľudí, ktorí tancovať nevedia, len sa snažia. Dnes budeš tancovať čokoľvek, bude to vynikajúce. Taký talent, aký máš ty, taký sa nevidí každý deň, ani každý rok. Klobúk dolu. Děkuju. Môj verdikt je celkom pochopiteľne áno. Môj verdikt je áno. Ano, třikrát. Děkuju. Neříkal se mi to jednoduše. Sladké alebo slané máš rád? Sladké. Super. Tak vieš čo, toto bolo otvorené a my sa ti to práve vysypali, takže toto celé je tvoje. Toto celé je tvoje. Počkej, ešte musíme pozbierať tady ten zbytek. Ja tie zo zeme, oni sú zabalené, vieš. Ale dôkaz, že sú tam, okej? Toto čo oco zoberie. Našli sa